16. január, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić pricestoval do Švajčiarska, do Davosu, kde bude do piatka ako účastník Svetového ekonomického fóra. Okrem iného sa zúčastní aj na stretnutí s názvom Diplomatický dialog na tému Západný Balkán, ako aj na paneloch Obnova viery v globálny systém a budovanie Európy budúcnosti. Prezident Vučić počas pobytu v Davose absolvuje množstvo bilaterálnych stretnutí so svetovými a európskymi predstaviteľmi, ako aj s predstaviteľmi medzinárodných organizácií, finančných inštitúcií a popredných svetových spoločností. V chráme svätého Sávu v Belehrade sa konala pietná spomienka pri príležitosti 6 rokov od vraždy lídra občianskej iniciatívy Srbsko, demokracia a spravodlivosť Olivera Ivanoviča. Na nej sa okrem členov rodiny zavraždeného zúčastnili aj predsednička vlády Ana Brnabičová a minister obrany Miloš Vučević. Oliver Ivanovič bol zabitý 16. januára v roku 2018 pred sídlom strany v severnej časti Kosovskej Mitrovice šiestimi ranami do chrbta. Pochovali ho v aleji zaslúžilých občanov na novom cintoríne v Belehrade. Po obrovskom záujme občanov Srbska o poukážky na dovolenku v našej krajine, keď sa 100 000 poukážok rozdalo len za pár hodín, minister financií Siniša Mali vyhlásil, že vláda zabezpečí ďalšie dodatočné poukážky, no hovoriť o tom nechcel detailnejšie, pretože verejnosť sa o tom konkrétnejšie dozvie priamo od prezidenta Alexandra Vučića, a to v sobotu 20. januára. Šéf úseku správy hasičsko-záchrannej jednotky Željko Čavič vyhlásil, že od začiatku kalendárneho roka bolo v našej krajine zaevidovaných už 720 požiarov, ktorých najčastejšou príčinou bolo nezodpovedné správanie sa človeka. Ako povedal, od 1. januára zasahovali už v 1100 prípadoch, z toho v 720 prípadoch išlo o menšie či väčšie požiare, z toho 420 požiarov vypuklo priamo v obytných domoch. Aj keď sa konštatuje, že príčinou požiaru boli poruchy na elektroinštaláciách alebo elektrických prístrojoch, predsa len prvým a najzodpovednejším je tu sám človek, uzavrel Čavič. Prvá tohtoročná výstava v galérii Miry Brdkovej v Starej Pazove sa otvorila včera večer. Vystavuje tu Anna Očovajová a o tom, že je obľúbenou a uznávanou maliarkou, svedčí aj početná verejnosť, ktorá prišla na vernisáž. Galéria bola preplnená. Na obrazoch Očovajovej prevládajú veselé, pestré farby, typické pre tzv. Naivné maliarstvo. A ako témy si autorka volí najmä ľudové tradície a obyčaje Slovákov v tomto prostredí, ktorí sú vždy oblečený v denných alebo sviatočných ľudových krojoch. Začala maľovať najprv na taniere, od roku 2016 aj na plátno, no maľbou zdobí aj iné predmety, napríklad tekvice, prívesky, vešiačiky, varešky či poháre. Práce Anny Očovajovej sú po celom svete. Veľakrát sa predstavila na kolektívnych výstavách, samostatne vystavovala v Rume a toto je jej druhá samostatná výstava, na ktorej si návštevníci do konca januára môžu pozrieť 18 obrazov a ďalších dekorovaných predmetov. Autorka je členkou Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova. Organizátorom výstavy je Stredisko kultúry Stará Pazova a výstavu otvorila akademická maliarka Dragana Olujičová. Teraz som baš robila oblievačke, tak môžeš vedieť, oblievačke som robila 2 týždne. To všetko, myslím, veľmi je drobno, na čem to všetko, aby bolo urobeno, ako má byť. Tak po 2 týždne som odtedy, keď spojím tých 2 týždňov, 10 dní som po 8 hodín robila, ak neviac. Marta Majorská je v Starej Pazove známa nielen ako profesorka biológie, ale aj ako športovkyňa, zanietená bežkyňa, ktorá si domov pravidelne nosí medaily z rôznych bežeckých podujatí. Stala sa aj členkou klubu KTJ, teda Kote Jury, a tento klub zoskupuje členov, ktorí trénujú a bežia, aby zozbierali kilometre, ktoré potom fiktívne predajú a zisk presmerujú ako pomoc pre deti, ktoré to veľmi potrebujú. Tento klub organizoval
už niekoľko bežeckých výziev. Vlani v januári z behu získali 500 000 dinárov pre malú Iris Stanojevičovú, rovnako toľko pre chlapca Danila Balaťa. V septembri behom zbierali financie pre Lenku Andelkovičovú a aktuálna je januárová výzva, do ktorej sa zapojilo okolo 200 bežcov zo Srbska, Bosny a Hercegoviny, Chorvátska aj Macedónska. Bežci sú podelení do 8 tímov na čele s kapitánmi a najúspešnejším sa stáva ten tím, ktorý do 31. januára nabehá najviac kilometrov. Tie kilometre sa potom fiktívne predajú. Napríklad 1 000 kilometrov sa vynásobí 10 a to je finančné ohodnotenie ako 10 000 dinárov a celý januárový zisk je určený na liečbu Magdalény Vlaškej. Je to namáhavé, je to ťažké z teplých bytov vynsť von a vyutekať si, ale každý z nás sa pripojil do toho, pretože bol istý, že to zvládne. Je január taký trošku ťažší, pretože sú aj choroby teraz, aj na takomto počasí, keď je klskavo a keď máme snežie alebo fúka vietor, stáva sa aj nejaké nehody, tak je to výzva pre všetkých, ale my sme sa do toho dali s tým jedným cieľom a to potom nás aj sledujeme ten cieľ. Dávame vám do pozornosti prezentáciu novej v poradí už druhej básnickej zbierky staropazovčana akademického maliara Mariána Karavlu. Kniha poézie sa volá Spomienky na zabudnutú minulosť. Odprezentovaná bude zajtra 17. januára o 18. hodine v predsále divadla. Na literárnom večierku sa okrem autora Karavlu prítomným prihovoria aj Martin Prebudila, Miruška Kočišová, Vladimír Krekes a ďalší. Staropazovčanky, volejbalistky z klubu Jednota sú aktuálne vo Francúzsku v meste Milus, kde ich dnes večer čaká posledný zápas v skupinovej fázi Ligy šampiónov. Ako vyhlásil tréner Jednoty Stará Pazova Jovo Cakovič, očakáva, že pôjde o napínavý a veľmi vyrovnaný zápas a dúfa, že jeho zverenkyne výjdu na konci z tohto športového stretnutia ako víťazky. Jednota je teraz na 3. mieste v tabuľke, nachádza sa pod Milánom a tureckým Vakifbankom. Priamy prenos z dnešného zápasu môžete sledovať na TV Arena Sport 2 o 19. hodine. Zaujímavosťou je, že vo Francúzsku na tribúne budú mať volejbalistky Jednoty aj svojich fanúšikov. Združenie Srbov z mesta Milus vyjadrilo záujem prísť podporiť naše hráčky, takže z tribúny sa budú počuť aj hlasy srbských fanúšikov. Streda v Starej Pazove, polooblačná, slnečné lúče najmä do obeda, ďalej počas dňa prevažne oblačno a výraznejšie sa oteplí na teplomery hodnoty od 7 po 9 stupňov. Mierny vietor pocítime z juhu. Pravidelne na záver ponúkame ešte zo pár mien, ktoré sú aktuálne vo vojvodinskom kalendári. Dnes má meniny Vladimír, zajtra Anton a Nataša. Tieto tri mená dali bodku za útorkovými správami. Príjemný zvyšok dňa.